Milí diváci, vítam vás v ďalšom vydaní Poznávame Ružinov s ružinovskými novinami. Nachádzame sa pri areáli Zlatých pieskov, obľúbenom letovisku Bratislavčanov. Areál Zlatých pieskov prejde čoskoro modernizáciou a preto by sme chceli zachytiť ešte jeho aktuálny stav a históriu. Jazero Zlaté piesky v Bratislave vzniklo umelo v druhej polovici 20. storočia ako štrkovisko. Ťažba štrku a piesku prebiehala približne v rokoch 1955 až 1964 a materiál, ktorý sa vyťažil, bol použitý na výstavbu nedalekého letiska a nových sídlisk s panelovou výstavbou. Pri západnom brehu jazera dokonca stála paneláreň, ktorá súvisela s touto výstavbou. Po ukončení ťažby sa lom zaplnil podzemnou vodou, vznikla tak rozľahlá vodná plocha s dĺžkou asi 1 km, šírkou asi 350 až 900 metrov a maximálnou hĺbkou okolo 11 metrov. Už krátko po vzniku sa opustené bagrovisko stalo obľúbeným miestom na kúpanie pre obyvateľov Bratislavy. V roku 1962 tu mesto oficiálne zriadilo platené prírodné kúpalisko a začalo budovať rekreačný areál. Areál dostal názov Areál zdravia Zlaté piesky, ktorý niesol až do konca socializmu a dodnes sa používa pre oficiálnu časť kúpaliska. Pomenovanie Zlaté piesky údajne neodkazuje na farbu miestneho piesku, ale vzniklo z nedostatku fantázie. Inšpirované bolo populárnym burhalským prímorským letoviskom Zlaté piesky pri Čiernom mori, kam v 60. rokoch radi cestovali československí turisti. Počas 60. rokov areál rýchlo rástol, oplotili oficiálnu pláž, vybudovali prvé prezliekárne, sprchy a úschovňu cenností. Vyrástli tiež prvé drevené bufety ponúkajúce klasické občerstvenie doby, párky, cigánsku pečienku, malinovky, kofu či pivo v povoskovaných pohárikoch. Areál bol vysádzaný zeleňou, trávniky, stromy a upravované boli štrkové a pieščité pláže. V roku 1973 pribudol pre návštevníkov autokemping a bol postavený aj hotel s kapacitou 160 lôžok. Tento hotel, známy ako Hotel Flora, bol pôvodne zamýšľaný len ako dočasná stavba pre ubytovanie počas majstrovstiev v krasokorčľovaní v roku 1973, no slúžil 10 ročia. V roku 2016 bol definitívne zatvorený a v súčasnosti sa asanuje pre havarijný stav. Rozmach Zlatých pieskov však prerušila tragická udalosť. Dňa 28. júla 1976 sa do jazera zrútilo dopravné lietadlo československých aerolínií. Po neúspešnom pokuse o pristátie na nedalekom letisku sa let číslo ČSA 001 z Prahy do Bratislavy zrútil do jazera. Išlo o jednu z najväčších leteckých katastrof v dejinách Československa. Z celkových 79 ľudí na palube prežili iba traja a ostatných 76 osôb zahynulo. Dobový komunistický režim o nehode verejnosť takmer neinformoval. Táto udalosť bola dlho utajovaná a trosky z lietadla z veľkej časti odstránila armáda. Kvôli znečisteniu vody, palivom a olejmi zostali Zlaté piesky niekoľko rokov po nehode uzavreté. Až koncom 70. rokov kúpalisko bolo znovu sprístupnené verejnosti, pričom na brehu medzičasom pribudli ďalšie chatky v kempe, nový tobogáň, športové ihriská. Tragédiu dnes pripomína pamätník obetiam pri hlavnom vstupe do areálu, ktorý bol odhalený v roku 2014, to jest až 38 rokov po nehode. V 80. rokoch boli Zlaté piesky najväčším rekreačno-športovým strediskom v Bratislave, kde trávili letá tisíce ľudí. Po roku 1989 však výraznejšie investície do areálu ustali a viaceré zariadenia postupne zastarali. Areál si dodnes zachoval retro vzhľad socialistického rekreačného strediska. Začiatkom 21. storočia pribudlo aspoň zo pár noviniek. V roku 2004 sa otvorili nedaleké nákupné centrá Shopping Palace a pri severnom brehu vznikol moderný areál Wake Lake s vlekom na vodné lyžovanie a wakeboard. V súčasnosti ho spravuje mestská organizácia Stars. Za 10 ročia existencie sa so Zlatými pieskami spájalo viacero legend a kuriozít, najmä z čias minulého režimu. K nehode lietadla z roku 1976 sa viazala dlho tradovaná urbánna legenda, že na dne jazera zostal vo vraku lietadla uväznený celý zvyšok trupu aj s nevyzdvihnutými telami obetí. Pravda je však taká, že všetky telá boli z vraku vyprostené už bezprostredne po nehode. Legenda ohľadne lietadla na dne Zlatých pieskov prežívala až do prelomu milénia. Ešte v roku 2000 totiž na dne ležali fragmenty trupu, ktoré sa následne podarilo vytiahnuť. Posledné trosky potápači vyzdvihli až v roku 2020 a poputovali do múzea letectva. Ďalšia notorická povesť, ktorá sa v 80. rokoch šírila, tentokrát však medzi deťmi, tvrdila, že niekto nastražil žiletky do spojov tunajšieho laminátového tobogáňu. Táto desivá historka sa však rovnako nezakladala na pravde a išlo o fámu.
Mnohí bratislavčania dodnes na Zlaté piesky spomínajú s nostalgiou, pričom k atmosfére 70. a 80. rokov patrili spomínané bufety s tradičnými pochutinami, hudba z amplionov aj typické podujatia ROH. Zaujímavosťou je, že v roku 1985 vznikla v Zlatých pieskoch aj recesistická pieseň skupiny Lojzo. Tá vo svojom hite Ukulele spieva o ostrove snov na Zlatých pieskoch. Pieseň s chytlavým refrénom fanúšikov Lojza zavedie priamo na Zlaté piesky. V texte piesne sa spieva, kto by sa nechcel vyhrievať na slniečku, pozorovať vlnky, stáť v rade na pivo a párty s horčicou. Zlaté piesky vždy lákali širokú verejnosť rôznych generácií. Zaujímavosťou je, že areál je rozdelený na oficiálnu a neoficiálnu zónu. Okrem platenej západnej pláže existujú aj voľne prístupné brehy, najmä na východnej strane jazera. Už v socializme sa mnohí návštevníci chodili na čierno kúpať sa mimo plateného areálu. Táto tradícia prežila dodnes a na východných plážach sa toleruje aj kúpanie bez plaviek. Zlaté piesky tak poskytujú ľuďom možnosť okúpať sa zadarmo aj za poplatok, v plavkách či bez nich, čo obohacuje život v hlavnom meste. Uprostred jazera sa nachádza ostrov o dĺžke približne 100 metrov. Ostrovček je porastený lesíkom, prevažne topolmi a nie sú na ňom žiadne stavby ani zariadenia. Ide o prírodný ostrov, ktorý vznikol tak, že pri ťažbe štrku ostal uprostred jazera nedotknutý kus pôvodného terénu. Ostrovček dotvára scenériu lokality a poskytuje útočisko vtákom a drobnej zveri priamo uprostred inak rušného kúpaliska. Na ostrov nevedie žiadna hrádza ani most, dá sa na ne dostať iba preplávaním alebo na člnku. Odvážnejší plavci naň občas doplávať skúšajú, hoci oficiálne slúži skôr ako prírodná dominanta než ako cieľ výletov. Preplávať si tam je celkom dobrodružstvo a z ostrovčeka je pekný výhľad na celé jazero. Ostrov na Zlatých pieskoch tak zostáva zaujímavou kuriozitou. Malý zelený svet sám pre seba uprostred vodnej hladiny. Čo dodať na záver? Zlaté piesky prežili desiatky rokov od čias Bagroviska cez socialistický areál Zdravia až po dnešné letné útočisko pre bratislavčanov. Stále sú rovnaké, trochu retro, trochu divoké, ale s neopakovateľnou atmosférou. Možno práve v tom je ich čaro. V srdci moderného mesta si ešte stále môžeš zaplávať v jazere, ktoré si pamätá lietadlá, pionierov aj letné lásky. Každá vlna, každý strom, aj ten malý ostrov uprostred jazera nesú stopu času a hoci sa mesto mení, Zlaté piesky zostávajú miestom, kam sa bratislavčania radi vracajú. Ak máte vlastné spomienky na Zlaté piesky, napíšte nám ich do komentárov. Možno spolu poskladáme obraz miesta, ktoré prežilo viac, než by si kto myslel. Ak sa vám táto mini-dokumentárna cesta po bratislavskej histórii páčila, dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu o zabudnutých miestach.